Takže zdravá všetci, ja som Bonji, momentálne sme v Trenčine a išli sme sem kúknuť opustené odevné závody, respektíve OZETA, čo je prvá spoločnosť, čo na Slovensku, myslím, že je to zo Slovenska, čo šije obleky až doteraz, a toto sú najväčšie opustené odevné závody, čo sú vlastne na Slovensku. Hej, takto nejak to tu vyzerá. A čo iné, než vniknúť do objektu, samozrejme opakujeme to verejne prístupné a ideme natočiť niečo, ideme niečo kuknúť a užívajte. Jo, toto je vrátnica. Informácie. Do prdele. Aj by som ti dal nabok tú dosku, ale... Ty vole. Sklady. Hasiaci prístroj. Záchody predpokladám. Tam je sklenená vata, či jak sa to volá. Klasické záchody. Ja. Polystyren. To máš sem, chodia sem. Ja. Chodia sem házať odpad, dámy a páni. Tak toto funguje takisto, jak som natočil tú tasku, že proste ten odpad, to je na rastliny táto blbosť. Čo je na zemi? Akože to by som tak povedal, že ak sa využijú opustené budovy na Slovensku, naháčeme do nich odpad. Ó, medené. Otvorené. Prázdne izby. Toto tu vyzerá docela zachovalo, akože. No, no, keby si to aj... Neviem. Keby si to chceli prerobiť, ale... Fapka. Fapky, akože tie zámky, to sa dosť ľahko odomýka, že hoci aký kľúč, že keď pichneš kľúč z fapky do fapky, že vieš, že fapka kľúč a fapka zámok, tak odomkneš ak nič. Brúsna ona, chujovina. Tam chceš ísť? Ne. Televízor. Telefón. Lampy. A to sú nové lampy. Gauč. Aj tu máš nejaký telefon. Od 1990. Ja, Philips, to je nejaký GTF. Keby tu je Marčan 14 hlaváček, už by, už by to letelo z okna. Klávesnica. Technika. Nemre veľa gaučov, tyho. Aha, ne! Čo plné? Oh. To mňa čo je? Aha. Parenička. Kde? To vyzerá ako nejaké veci z kanclu, no. Oni to je prípadne, keby si to chceli prirobiť, lebo už tie steny, aké by... Neviem. To ma fascinuje, že toto ešte není po... pofasované. Tu niekto kopal jamu, ty vole, čo tam hľadal poklad. Poďme ešte čakať rýchlo hore schodmi. Lebo tu už to... Na ktoré či nejaké ešte nechodia? Tuto by som povedal, že to je ešte... obývané. Patrične viac vyrabované. O dosť akože. Nič tu není, ani radiátory. Ty vole. Čo to tu bolo veľké? Sa zvonku také ani nezdá. Celkom ako... Zvonku to vôbec nevyzerá, že to je takéto veľké. Tu bolo nejaké kancelárie, alebo niečo, alebo nejaké laboratória, že vraj. A tuto hneď máme tu ďalšiu budovu, aj s tým komínom. Môže je toho trošku viac.
v desolátnom stave, lebo predsa len je to už dlho opustené a prší tam a všeličo, ale toto ja by som ešte v tomto videl využiť, že toto by sa dalo ešte proste opraviť. Ne, toto by sa ešte dalo niečo spraviť. Dalo práve, že? No, to... Železo. No, sem už si netrúfam ísť, lebo tu už je to početne viac. Ty, ale toľko veci. To je také maličké, fakt, že? No, aké skladisko. Hello. Chuj. Ďalší bordel asi na mňa. Pepsi. Čo ti šibe? Z tohto by si si reálne spravil strechu na dome. Keby mám dom, tak mimo záberu poviem, že neváhal by som ma. Regulérne nasráno. Čiže tu máme nečakaním ďalšiu budovu. Respektíve, toto je verejne, norma je verejne prístupné. Všetko tu je, ty vole. To ma udivuje, že tu nemajú takých fasovačov, vieš? Všetko to ne. Proste valce chujoviny farby. Chudák, gauč. Nesadneme si? Nie. Polištyren. No aj novo niečo nie sú podobne. Tu sme boli v týchto, jo. Zase tie posraté holuby. Vonom. V cukrováre som bol a osral ma holub. No ale kade? Au. Ej, špekáčik. Čo to tak smrdí? Riti, poďme do Riti. Ja, vítaj u mňa doma. Tu sa ešte žije, chlapče. Toto boli dneska či raňajky. Si malý? Čistý vzduch. Nič nesvieti. Tak tomu hovorím solidný bordel. Ty vole. Také nádoby. Dobrý. Neviem, tam hore je čo. Aj tam sme boli. Takže dámy a páni, urbexik máme za sebou. Náš deň v Trenčine pokračuje. Podarilo sa mi vybaviť Andreas Trenčina. Ideme za ním na námestie k Morovému slopu. Trenčania vedia. Pome. Chcel to dopravovať cyklodopravou, je to na tomto moste pohárom a to je tu chaos jak hovado. Potrebujem zohnať niečo na pitie. Jemný. Ondrej, more, kde si? Akurát sa pokazilo počasie. Ale čau. Ondrej sa tu rozhodol nám ukázať svoj setup. Natočenie. A zdravíčkom. Je to o mnoho krajšie, kámo, o mnoho. Keď niečo som kúpal na telefón aj ono. Kaš, natočíš ma. Časom by som možno aj začal uvažovať nad tým. Už to aj tak? Už to rozostruješ ty? Nie, je to na automatiku, iba tým druhým si to zoomuješ. Toto máš, ne? Toto máš super view? Jo.
užíval som vám život a vlogovať som. Ondrej valí hore kopcom. Čiže? Snímaj kameru kamerou. Turistom. Ono je trenčiansky. Prečo tu nechodíte? Zaujímavé, čo na to povieš? Môžeš mi povedať, ako sa... Videl si to už niekedy? Povedz nám, čo hľadáš. Kolobežka ma zaujala. To. Pozerám si referenciu. Aha. Idem ešte do kanclu. Už je na odjazde. Už vás to nechávam, lebo mám to celé zopakovať, že aby si to mohol mať. Ne, na čo? Nie? Nie. Dobre. Čaute. Čau. Čau. Držte sa. Krásny pek. Aj tebe. Čau. Ja som si to nehral. Čaute, čaute, nazdar, nazdar. Daj mi toto, čo hovorím! Dáva? Dáva, ruška.